kryštálové krídlo, naozaj si za tie roky vydobilo tú pozíciu, myslím si, jednotky v tom oceňovaní. Ja som veľmi rád, že som sa tam dostal. Aristokrat medzi manažérmi. Prešiel od koni naozajstných tým pod kapotou. Andrej Glac začínal obchodovať v malej kancelárii nad Maštaľou jazdeckého areálu. Dnes šéfuje spoločnosti Mercedes-Benz Slovakia. Myslím, že každý športovec má tú ambíciu zvíťaziť. A takisto aj ja som vždy chcel byť, ako hovoril môj kolega, je len jedno miesto a to je prvé. Takže som chcel zvíťaziť aj samozrejme v biznise. Vybudoval impérium, ktoré dnes dáva prácu 1200 ľuďom. Spolupracovníkov si vždy vyberal sám. Rakúšanom vraj vďačí za motto: ak niekomu veríš, nepotrebuješ ho kontrolovať. Nezabúdam na dôveru, lebo tu som ja dostal a snažím sa ju dať aj ďalej svojim spolupracovníkom, priateľom a ľuďom. Ja si myslím, že sa mi podarilo obklopiť sa veľmi dobrými ľuďmi. Máme viac ako 10 ľudí, 25 rokov spolu so mnou. Tak myslím si, že to je to najviac, čo sa mi podarilo. Portfólium firmy za ten čas rozšíril o ďalších 10 značiek. Expandoval do Čiech a Maďarska, no netešia ho len pracovné úspechy. Myslím si, že mám dosť toho, z čoho sa môžem tešiť. Keď idem dobrým autom k tým koníkom a samozrejme aj rodina. Šestnásobný majster Československa v parkúrovom jazdení patril 30 rokov medzi absolútnu slovenskú špičku. Dodnes vlastní kone a vedie jazdeckú školu. Kôň nie je šelma. Aj malá mačička, malý psiček sú šelmy. Kdežto kôň šelma nie je a má 500 a 600 kg len pozitívnej energie. To je dokázané, že kôň má pozitívnu energiu a tu chodím väčšinou dvakrát denne čerpať do Maštale. Jeho spoločnosť ako prvá na Slovensku zaviedla 6-ročný bezplatný servis na svoje autá, ale v osobnom živote až tak ďaleko dopredu neplánuje. Plány mám, aby som sa mi podarilo ešte chvíľku byť zdravý, aby biznis fungoval ďalej, aby koníky skákali, aby to aj v rodine klapalo, takže myslím si, že nejaké obrovské plány nemám. Myslím, že keby sa to udržalo tak ešte niekoľko rokov, tak by som bol rád.